Vážený pán viceprimátor, vážení duchovní, vážení hostia, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na vernisáži výstavy Biblia na cestách. Sme veľmi radi, že aj tu v Senci môžeme privítať túto výstavu, že sa bude môcť po niekoľko dní, že sa budeme môcť počas niekoľkých dní zoznámiť s posolstvom Biblie, s jej rôznymi formami a s jej obsahom. Sme veľmi radi, že môžeme medzi nami privítať aj zástupcov miestnych cirkví, ktoré pôsobia v Senci. Chcel by som privítať pána Duca, zástupcu rímskokatolíckej cirkvi tu v Senci. Takisto aj pána Jančíka ako farára evanjelickej cirkvi a zborského vyznania v Senci. Ja by som si dovolil na úvod pozvať k takému úvodnému slovu a pozdravu pána Dušana Badinského, viceprimátora Senca, a potom by som poprosil o krátky preslov aj pani Zelmanovú, riaditeľku Mestskej knižnice. Dobrý deň. Bol som oslovený, aby som nejaký predslov dal. Pravdu povediac, nikdy som nemal problém hovoriť, ale teraz je prvýkrát, že som rozmýšľal, čo povedať o tejto výstave, ktorá patrí knihe, ktorá prekonala niekoľko Guinnessových rekordov, ktorá je najčítanejšia, najhľadanejšia, najpredávanejšia. A rozhodol som sa nepustiť, do tejto témy a nechám to radšej na tých, ktorí sú povolanejší v tomto, pretože by som sa mohol zamotať, a to veľmi nerád. Ja by som chcel v mene mojom a v mene mesta poďakovať organizátorom, že vôbec dotiahli niečo takéto sem do Senca. Chcel by som sa poďakovať za možnosť, aby ľudia mohli si obohatiť to, čo doteraz možno ešte nepoznajú. A chcel by som vás ostatných privítať tuto na tejto vernisáži a pevne verím, že tie poznatky, ktoré sa dneska dozviete, alebo aj v budúcnosti, lebo majú byť aj nejaké prednášky, že naozaj nás obohatia po všetkých tých stránkach, čo Biblia sľubuje.